Keď človek hľadá to šťastie, je veľmi dôležité, aby sa usmernil na ten pravý cieľ. A to je usmernenie duše človeka na Boha. Lebo stvorení sme pre Neho. Nepokojné je naše srdce, kým nespočinie v Tebe, Pane. Takto si vzdychli koľky i po svetom Augustínovi. A preto usmerniť sa na Boha, to je základ ľudského šťastia. Ak človek buduje na nejakom inom základe, je to nestále. Zrúti sa a človek vidí, že nedosiahol cieľ života. Preto ozaj je potrebné, aby človek si tento základný postoj pre hľadanie šťastia nielen uchoval, ale rozvíjal. A čím je viacej usmernený na to prvé nekonečno, na Boha, tým je človek šťastnejší. Život zakotvený v ňom sa upokojuje a rozvíja.